Zajtra? No, hovorili mi, že aj dneska je zajtra. Kde? Dneska je noč na Zlatých klasoch. Ešte je zajtra, ale... Čo je zajtra? Alebo nie. Alebo nie. Poď, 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 poď! Rýchle nohy! Chcete, Hanna? Poď, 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 bež, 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 bež! A jete niekam teraz, alebo? Neviem, ani... Záber, záber! Pokoj! Bež, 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 bež! To nevadí. Musíme od nich bolo lepšie ako nič. Ten prvý ho menia. Chala, nech bavil lepší čas. Bež, ľudská! Do Bejny, do Bejny! Nastred! Dobre, poď, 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 poď! Poď, poď, poď! Kľud! Dobre, poď, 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 bež, dobehni to, dobehni to! Poď! Dobehni, pridaj! Poď, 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 poď! Poď, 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 poď! Jaj, aj, zradi!